Viete, čo sú autistické spektra? Poznáte tento pojem? Nie, len ako z počutia. Pojem poznám. Je to vlastne choroba, ktorá postihuje hlavne malé deti a oni potom vlastne akoby žijú vo vlastnom svete. Viete z počutia, čo to je asi? Tak duševne chorý. Moje meno je Nikola a okrem toho, že som režisérka tohto filmu, som na autistickom spektre. Autistické spektrum je širšie pomenovanie pre poruchy autistického spektra, kam spadá niekoľko rôznych diagnóz. A o spektre hlavne hovoríme ale preto, lebo tie prejavy detí a dospelých ľudí s autizmom sú veľmi rozdielne a sú naozaj na širokom spektre veľmi individuálnych ľudí a veľmi individuálnych potrieb. Prvé autistické príznaky sú veľmi rôzne. Aj ten čas, kedy si rodičia všimnú, že niečo nie je v poriadku, je veľmi rozdielný. Aj to, aké sú tie prvé príznaky, môže byť rôzne, pretože naozaj to autistické spektrum je veľmi široké. Vo všeobecnosti môžeme povedať, že u autizmu ide o neurovývinovú poruchu, teda trošku iným spôsobom sa vyvíja nervová sústava a skrz to tí ľudia majú potom problém hlavne v oblasti sociálnych vzťahov a komunikácie. Naše Centrum autistí Prešov je vlastne organizácia, ktorá má pod sebou viacero organizačných zložiek. Jednak sú to školské zariadenia, materská škola, základná škola, praktická škola. Tie v prvom rade poskytujú výchovu a vzdelávanie pre deti a žiakov s autizmom. Deti a dospelí ľudia s autizmom majú často určité ťažkosti v zmysle senzorickej integrácie, teda zvyknú byť precitlivení na niektoré zmyslové podnety. Často sú to práve zvukové podnety, ale môžu ich vyrušovať aj niektoré vizuálne podnety alebo chuťové, preto majú často problémy s vysokou výberovosťou v rámci jedálnička. Alebo tiež môže ísť aj o to, že sú práve ako keby vyhľadávačmi niektorých podnetov, že potrebujú veľmi silné podnety. Napríklad hmatové, že majú radi veľmi drsné materiály, alebo ovoniavajú, alebo vyhľadávajú niektoré špecifické vône a tak ďalej. V tomto môžu byť veľmi rôzne tie profily detí. Tiež u detí s autizmom alebo u dospelých ľudí s autizmom je výrazné také stereotypné alebo ritualizované správanie, ktoré súvisí s tým, že tieto deti hľadajú pocit bezpečia v tom svete, ktorý je pre nich nezrozumiteľný a utiekajú sa k tomu, čo dôverne poznajú, alebo k tomu, čo je predvídateľné a jasné. V zatiaľ dožívajúcom klasifikačnom systéme MKH-10 je niekoľko diagnóz, ktoré sa skrývajú pod tou striežkou autistické spektrum. Najčastejšie diagnózy v rámci tohto spektra sú detský autizmus, Aspergerov syndrom, Rettov syndrom a ešte prípadne atypický autizmus, ale je ich tam samozrejme o trošku viac.
Ja som Vera, toto je moja dcera Matilda a má vlastne diagnózu detský autizmus. Ona bola veľmi kľudné dieťa a také, to moja mamina mi stále hovorila, že to ja mám, že ja ani nemám dieťa, že ja neviem, že mám dieťa, že ona bola naozaj taká, že ona sa všetko prehrala, kdekoľvek sme išli, ona si našla niečo a bavila sa, bola naozaj ako za odmenu, že neboli s ňou problémy. Len teda, ako nám sa to začalo potom prejavovať až po tom roku a pol, lebo v podstate tie začiatky boli ako úplne u štandardného dieťaťa, hej, akože až na to, že bola teda taká nadmieru dobrúčka a tak, ale ona začala mať aj tie prvé slova, začala robiť také, že ako robí Indián, aká veľká narastie, ako robí ryba, všetky tieto veci ovládala. Bola veľmi pohybovo zdatná, skoro nám začala chodiť, sedieť a takéto veci. No a potom cca v tom roku a pol prišiel ten zlom, ktorý už sa začalo niečo prejavovať, ale dovtedy to bolo úplne bezproblémové dieťa. No v tom roku a pol sa v podstate začali strácať tie veci, ktoré už vedela, že už prestala opakovať tie klasické, tie detské veci. Začal sa ako keby vytrácať ten nejaký záujem o ľudí a v podstate my sme stále riešili iba tú reč, že teda nerozpráva, toto, okolo toho sme sa točili, vlastne ja som to riešila už aj s pediatrom, potom prišli 2 roky. Hlavne svokor bol taký, že on začal zmieňovať aj autizmus, ja som to teda povedala aj pediatrovi, že je tam nejaké takéto podozrenie. A on mi teda vravil, že to jedným uchom, no druhým von. Detský autizmus je jedna z najzávažnejších neurovývinových porúch. Čo je asi takou podstatou je, že tieto deti a neskôr dospelí ľudia majú problém v porozumení sociálnym situáciám, majú problém predstaviť si, ako myslí alebo cíti ten druhý človek, majú veľmi oslabené zručnosti v sociálnom kontakte, teda nevedia veľmi nadväzovať kontakt, alebo to robia takým nešikovným spôsobom a tiež majú problém rozumieť tomu, čo od nich chcú ostatní ľudia. Takže celkovo tá orientácia v sociálnom kontakte je u nich veľmi oslabená. A samozrejme to má veľký dopad aj na rozvoj komunikácie, takže tieto deti buď nerozprávajú, alebo rozprávajú takým tým veľmi zvláštnym spôsobom. Štekli? Uh-huh. No, aktuálne má teda 4,5 roka a v podstate najväčším u nej problémom alebo teda príznakom je tá komunikácia, to, že veľmi malinko rozumie a používa teda len pár slov. Okrem toho porozumenia, ktoré je u nej problém, bolo dosť veľkým alebo takým významným znakom aj to, že sa bála aut. A teda my sme naozaj vyšli z chodu, ona si vytýčala nejaký bod, kde sa rozbehla, tam sa cítila v bezpečí. A kým som neprišla po ňu, zobrala som ju na ruky, tak vtedy tam proste stála. Teda nám prišlo do života ešte druhé dieťatko a vlastne keď sa narodila, tak Matilda to tie prvé mesiace dosť prežívala, hlavne teda keď mala plakala, tak naozaj Matilda to nezvládala a rozplakala sa tiež. Väčšinou prišla za mňou, brala moju ruku a pokladala ju na malú. A bolo zjavné, že chcela, aby som ju utišila. Keď sa nám narodila druhá dcera, tak my sme ešte nevedeli jej diagnózu. To prišlo v podstate, diagnostika prišla až o pol roka na to. A vlastne až teraz, odstupom času, vidím tie výrazné rozdiely medzi nimi dvoma, ako sa správajú. A síce mladšia dcera, ona mala 2 roky, tiež stále teda nerozpráva, ale to porozumenie a to, ako napodobňuje veci, ktoré robím ja, už len také bežné činnosti, ako dať niečo do práčky, naplniť umývačku a takéto veci, to všetko opakuje. A Matilda to tu vôbec nerobila. No, ona chodila vlastne rok do SB. Tam za ten rok sa neskutočne posunula, tam už naozaj prišli aj tie prvé slova, zlepšený očný kontakt, ukazovanie prstom a tam naozaj spravila veľký krok. No a v podstate teraz pol roka chodí už do kvázi ako keby škôlky. Je to komunikačná akadémia, centrum pre autistické deti. No a tam má zahrnutého aj logopeda, individuálne terapie, arteterapiu.
a chceme jej ešte pridať k tomu hypoterapie. Ja som sa nikdy nestretla s nejakým autistom, hej, ja som možno Rainmana registrovala a možno mala nejakú úplne inú predstavu o tom, ako by to malo vlastne vyzerať. Takže naozaj v tomto svete som sa vôbec nepohybovala a nevedela som. No a ešte tým, že teda nás pediatr upokojoval, že to určite toto nie je a o 2 mesiace na to prišla tá diagnóza, tak to bolo dosť náročné a my, ako ja som sa prvé 3 dní naozaj veľmi vyplakala. Rodičia na tú diagnózu, že ich dieťa má autizmus, reagujú veľmi rôzne. Každý si prechádza sám svojimi takými štádiami zvládania toho, že moje dieťa má veľmi závažnú diagnózu a čo s tým. Niektorí to príjmu ako fakt a snažia sa čo najviac dieťatku pomôcť. Niektorí rodičia majú naopak problém prijať to a snažia sa ako keby zatvárať oči pred tým a nehľadajú až tak tú pomoc, ale skôr ako keby ju trošku obchádzali. Vlastne všetky tieto reakcie rodičov sú pochopiteľné, pretože je to naozaj veľmi závažná diagnóza a ak chceme dieťatku pomôcť, tak si to často žiada zmenu života celej rodiny. Čo vtedy rodičia potrebujú, je hlavne pochopenie a podpora zo strany svojho najbližšieho okolia. Nepomáha, keď im vyhovárajú diagnózu, že možno, že to také zlé nebude a také vyhováranie, pretože to oddiaľuje ako keby ten proces zmierenie sa s tým, že naozaj ide o túto diagnózu. Skôr by som odporúčala taký chápavý prístup, vypočuť ich, pomôcť im v tom, v čom oni konkrétne potrebujú pomoc a nesnažiť sa im dávať rady, keď tomu nerozumieme. Človek musí na ňu naozaj úplne inak ako na neurotypické dieťa. A v podstate aj v rámci tej komunikácie zjednodušiť tú komunikáciu. A v podstate akože už keď sme pri tom, tak aj tie také nejaké empatické veci, ešte tak viac, akože my sme vždy boli takto nastavení, ale ešte tak viac si človek váži veci, viac si uvedomuje, že v podstate môžeme byť vďační aj za to, že riešime iba autizmus. A ja to stále hovorím, že proste sú horšie diagnózy a máme dieťa, ktoré nás dokáže objať, ktoré sa dokáže smiať, dokáže sa tešiť z maličkosti. Ja ju strašne rada aj pozorujem, keď ona naozaj niečo ju tak nadchne alebo sa začne usmievať nad nejakou úplnou prkotinou, že padá lístie a alebo takéto veci a ona to strašne vníma a ja sa vtedy tak zastanem s ňou v tom čase, keď je v niečom takomto pohotená a teším sa spolu s ňou. Takže toto sú tiež také veci, čo človek tak navníma. Nino! Si vypla. Už není. Daj ručku. Peťko. Len. Len. Peťko, čo máš, Tatru? My sa voláme Hadvabovi. My sa voláme Hadvabovi. Tak to Peťko dobre vie. Áno. A máme syna, ktorému bol vlastne diagnostikovaný detský autizmus. Prvý si to vlastne všimol môj manžel. Bolo to asi okolo roku a pol. A mali sme tu vlastne takú oslavu.
kde boli ďalšie deti. Porovnávali sme to prakticky s tými rovesníkmi. To bolo na tom dobre. Ja si myslím, že jedine aj tú cestu sme na to prišli. Nereagoval na nás hneď. Neozýval sa na meno. Znamená, že volali sme na ňo Peťko, Peťko a on bol stále zaujatý do jednej činnosti. Niečím iným. A potom sme si všimli aj takú vec, že obchádzal auto na dvore, že si dával takto ruku a dával takto oči. No. To nám tiež prišlo také zvláštne. Aj do kolečka, dokola. Dokola sa točil. A, takže to bol asi taký ten prvý signál. My sme s tou, s tým podozrením ešte za našou lekárkou, ktorá prv bola taká, že si myslela, že ale nie. No, že to je, že to je veľmi aj skoro. To je bežné, aj u normálnych detí. Hej, že proste nemáme zase vytvárať nejaké tie, nejakú paniku. Ale nakoniec nám dala taký screening. Nie, najprv sme spravili ten screening, kde boli otázky. Bolo ich tam nejak viacej. Ja, vlastne, tak a tam to bolo na hranici. Poslala nás do výskumného centra autizmu v Bratislave. Takže tam už nám v roku a pol to bolo, 18 mesiacov mal, povedali na nejakých 90%, že to bude pervazívna vývinová porucha. Ale nevedia presne určiť, či to bude Aspergerov syndróm alebo detský autizmus. Potom sme vlastne išli na rediagnostiku v 3 rokoch, kde už nám to povedali na, s istotou, že ten detský autizmus. Detský autizmus je oveľa častejšie diagnostikovaný u chlapcov ako u dievčat. V literatúre sa uvádza ten pomer chlapcov k dievčatám 4:1, ale to sa berie u naozaj takých ťažkých príznakov autizmu. Obvykle ľudia, ktorí pracujú s autizmom, majú skúsenosť, že ten pomer môže byť v podstate aj vyrovnaný u tých ľahších foriem, len práve u dievčat sa neskôr rozpoznajú alebo nie sú až natoľko závažné. A medzi tým obdobím, než sme si boli 100% istí, tak nám už povedali, že určite by sme mali nejako pracovať s ním a oslovili sme vtedy ABA terapeutku. Dochádzala k nám do Ostrova, ale bolo to veľmi finančne náročné, pretože jedna hodina ABA terapie stala 40 eur. 40 eur. Takže sme sa dohodli s ňou tak, že sme si ho natáčali, posielali sme jej videá a ona nám potom hovorila, čo robíme dobre, alebo čo zle, alebo v čom sa má ešte zlepšiť. Konzultovali ste to cez video prakticky. Myslím si, že na začiatku tá ABA terapia nám pomohla aj rozvinúť tú reč, ale manžel mal takú, taký pocit. Vnútornú intuíciu. No. Tá ma proste... Že to je také ako cvičenie. A preto sme potom ďalej už tej ABA terapii nepokračovali. Chceš lízatko? Ešte raz povedz, lízátko. Povedz, lízátko. Lízátko. Dáme lízátko. No a povedz, lízátko. ABA vlastne nie je terapia, je to aplikovaná behaviorálna analýza a je to prístup, ktorý je zameraný na analýzu správania a na hľadanie vhodnej cesty, ako dieťa naučiť vhodné spôsoby správania. Čiže je to vlastne o učení alebo o nácviku vhodných spôsobov správania, ktoré to dieťa potrebuje na to, aby sa dokázalo začleniť do spoločnosti najskôr v škôlke, v škole a neskôr možno celkovo v spoločnosti. Chýba, tak sa píše chýba, takže krá. Myslím si, že keď bol malý, tak to nebolo na ňom veľmi ako vidieť, že je autista, keď mal tie 3-4 roky. Keď sme to niekomu povedali aj nejakým známym, tak musím, pokiaľ si neboli 24 hodín, tak to nebolo v tom malom veku vidieť. Teraz už keď má 10 rokov, tak áno, pretože robí niektoré také pohyby, ktoré, že si to všimnú deti, hej, že napríklad dáva takto ruku. Nie sú také prirodzené, proste, no. Aj, že rozpráva, tak má aj tú chôdzu robotickú, hej. Ten očný kontakt nie je taký prirodzený, že buď sa veľmi pozerá do očí, alebo sa nepozerá vôbec. Začne chodiť po izbe, od jedného kúta po druhý. No. A rozpráva si, hej. Ešte musím teda povedať... 5 minút v kuse to začne robiť, proste. To je... No a potom sme zistili teda nadanie u neho, čo sa týka kreslenia a z modelovania. Plasteliny. Strašne nás modeluje. To je...
Som minulá manžela podozrievala, že to urobil on. Stále napreduje. V podstate určite treba sa mu veľmi veľa venovať, treba s ním cvičiť, mať trpezlivosť. To nás hlavne vlastne aj autizmus naučil. To je dôležité. Pretože keď si spomeniem na to, že na dievčata som bola oveľa prísnejšia, tak v podstate Peťko nás tak ako keby... Myslím si, že aj naše manželstvo tým dalo taký trošku iný smer, že sme taký kľudnejší, no, hlavne si uvedom, že my vlastne pri ňom sme nevedeli, čo sú zákazy pre také dieťa už. Hej, to ťažko sa zakazovalo jemu, pretože on na to nereagoval. No ale teraz už sa musíme povedať, že ten autizmus je teraz podľa mňa... mne neobmedzuje nás, alebo nevidím v tom nejaké, akože, nejakú tragédiu. A keď som raz počula takú myšlienku, že keď rodičia povedia, že sa s tým vyrovnali, tak buď sa zbláznili, alebo klamu. No, myslím si, že ani jedno, ani druhé nie u mňa, že by som sa zbláznila, alebo že by som klamala. Má nejaké také tie potom sklony, že býva agresívny, ale to už ho musíte úplne, že vyloženie zahnať do kuta. Kedy už po ňom chcete niečo, čo on vyloženie nemá rád. Keď niečo po ňom hlavne, to je pravda. A keď je to také, že niečo vyloženie nemá rád, tak vtedy trošku ako keby zaútočí, že sa... Začne sa brániť. No. Ručkami, hej, že chytá, neviem, tom ústa. Hej, nerozprávaj to, hej, alebo tak. Že netreba o tom rozprávať. Ale inak si myslím, že... No, prosím. Tebe to je smiešne, že? Toto. No, vidíš. Tak si to vygumuj. Tak a poď. Je to už také typické autistické, že musíme všetko vygumovať. Všetko také piťopi. V tej blízkej budúcnosti sme ale plánovali, že by sme sa odsťahovali naspäť do Čiech. Niekde, niekde, kde proste by mal nejaké zameranie, nejaká škola. Alebo ja neviem, škola, i stredná škola pre autistov a tak ďalej, nejaká vysoká škola. Proste, čo by mu niečo dávalo, čo by ho posúvalo niekam, niekam, lebo tu na, v tejto hladovej doline, to je ťažké. Kebyže už sme mali akože nejaký taký pocit, že on by bol sebestačný, aspoň nejakých, ja neviem, 80%, tak keby sme boli šťastní, by sme boli strašní. To je asi taká strašný. Najväčšia naša úloha, aj, aby sme ho čo najviac ako pripravili na to, že by na bol to, že by on vedel fungovať sám. A to sa snažíme. Proste, že by sa dokázal sám o seba postarať. No poď. No poď, Peťko. Poď si k nám sadniť. Prečo sa stále smeješ? Povedz. Lebo? Prečo? Prečo? Si šťastný? Ja som Jana a toto je Julka, moja dcerka, má 12 rokov a má zriedkavú diagnózu Rettov syndrom. Rettov syndrom sa zaraďoval v tejto starej klasifikácii medzi poruchy autistického spektra, pretože sa u týchto detí vyskytujú aj takéto príznaky zo spektra autizmu. Rettov syndrom je ale degeneratívne ochorenie, pri ktorom sa dieťatko nejaký čas vyvíjalo ako keby v norme a až potom začínajú mu čím ďalej tým viac odchádzať určité zručnosti. Je moja adoptívna dcerka, ktorú sme si zobrali z utajeného pôrodu. To znamená, že sa matka vzdala hneď po narodení. Mala 10 dní, keď sme si ju priamo z pôrodnice mohli odniesť domov. Prvé príznaky prišli veľmi skoro, takže už okolo takého 3. mesiaca sa nesprávala štandardne. Necmolala si ručičky, ani nekopkala nožičkami, ako to bežne babetka robia.
bola taká dosť strnulá, bola aj dosť plačlivá a mala poruchy sania a aj spánku. Určite som na to upozornila pediatra. Tam sa k tomu nikto nechcel nejak vyjadrovať, tým, že teda anamnéza bola neznáma, ako nejaký zdravotný stav jej biologickej matky bol neznámy v podstate. Boli tam aj podozrenia na užívanie alkoholu alebo drog počas tehotenstva jej biologickej matky. Takže dosť to tak brali s rezervou. Chvíľka rastla, všetko v podstate ako keby tie vývojové etapy alebo fázy vývoja dieťaťa u nej boli také, že síce neskoro, ale ešte také podľa tabuliek na hranici. Takže nikto nám nejak nič extra nevedel povedať. A skôr tam potom boli podozrenia na klasický autizmus. A vlastne to bolo, keď mala Julka ani nie 2 roky. Ale keď už teda mala 2 roky, tak ten stav sa začal prudko zhoršovať. Stratila tie schopnosti, ktoré dovtedy horko ťažko nadobudla, takže úplne prestala používať ruky, nedokázala sa hrať vôbec s hračkami ani nič uchopiť, strácala rovnováhu, začala sa len motať, ako keby blúdila do kruhu. Tým pádom bolo to také ako už viditeľné, že sa niečo deje, ale kým teda sme dospeli k tej finálnej diagnoze, tak to ešte uplynuli ďalšie 2 roky. Boli sme na odbery na genetike a po roku prišli výsledky, to mala vtedy 4 roky už. Tak Korotov syndrom má Julka taký štandardný, so všetkým, čo k tomu prislúcha vlastne, tak tam je ten regres v hrubej motorike, to znamená, že prestáva chodiť. Už okolo tých 2 rokov, keď to začalo, potom je tam úplná apraxia pri Rettovom syndróme, to je neschopnosť cielene ovládať pohyby tela, takže vlastne nedokáže ani rukami siahnuť po niečom a zobrať si. A potom k tomu patria epileptické záchvaty, ale skôr ako pri tom Rettovom syndróme sa nazývajú neepileptické epizódy, alebo Rettovské epizódy sa to volá. To sú, má to prejav ako klasický epileptický záchvat, ale na EEG sa výboje neukážu. Takže ťažšie sa aj stanovuje nejaká liečba. Má také obdobia, kedy má viacej tých záchvatov, nie, a chvála Bohu, teraz je stabilizovaná, lebo má takú kombináciu liečiv, ktoré jej v tom pomáhajú. A nie sú to iba antiepileptika, ale sú to aj antidepresíva a ešte také ako diuretika. V podstate to sme konzultovali s odborníkom, ktorý má kliniku na Rettov syndróm v Atlante. On tam dievčatka vlastne touto kombináciou stabilizuje. Vysmej sa. Vysmej sa. Júka chodí do svojho zariadenia, ktorým je Domov sociálnych služieb Červený kríž v Košiciach, kde chodí na 8 hodín denne, kým zatiaľ ja som v práci. Má tam svoje opatrovateľky, ktoré ju dobre poznajú, vedia sa jej adekvátne venovať, dajú jej papať, vedia ju polohovať, prebaliť. Majú tam aj také rôzne terapie ako snuzel. Majú tam priamo rehabilitačné oddelenie, kde jej robia masáže, naťahujú šlachy a takéto veci, takže je to veľmi ako pre ňu dobré. Zároveň ako to stabilné prostredie má rada, ako si to teda obľúbila a zvykla. No a v podstate nič extra my zásadne robiť nemôžeme, len teda ju udržiavať, aby bola spokojná, aby sa jej veľmi prudko ten stav nezhoršil. Takže len ju tak udržiavať ako
ako je, čo najdlhšie. No a žiadne plány ani nejaké vízie nemáme. A tak žijeme, pokiaľ dovidíme do druhého dňa. Ahoj, počkaj, neskroluj ďalej. Teraz ti poviem, kto som a prečo ma máš sledovať. Kamila a v 19 rokoch mi bol diagnostikovaný Aspergerov syndrom. Ja si zo svojho detstva úprimne pamätám akože len také úlomky a aj na diagnostike mám pred sebou takú vetu, ktorú tam napísala vlastne psychologička, že opisujem svoje detstvo ako veľmi smutné, lebo ja som bola aj z môjho teda pohľadu, nie z pohľadu okolia, také veľmi smutné dieťa, že ja som sa nonstop proste cítila smutná, taká odizolovaná proste od sveta. Úplne som proste nerozumela veciam a mala som pocit, že ľudia nerozumejú mne a že ja sa mám proste prispôsobiť všetkým ostatným, aby oni boli spokojní. Ja som bola veľmi výbušné dieťa, čo vidím teraz aj na svojej dcere. Sa mi to tak vracia. Také spomienky z toho detstva, lebo ja som bola veľmi plačlivá, veľmi citlivá. A veľakrát proste prišlo k situáciám, kedy som sa že hádzala o zem, mala som proste takéto ataky, vieš, že proste malé zmeny alebo niečo ma proste hneď to bol vlastne taký spúšťač veľkej reakcie, ktorú teda moja mama považovala ako Kamilka si buduje osobnosť. Hej, takže bolo náročné sa o tom baviť aj s mojou mamou pred diagnostikou, lebo moja mama to neprijala. Hej, že ona proste existuje s tým, že jej dcera je v pohode zdravá, len proste je trochu na hlavu. I'll blow up into smithereens and spew my tiny symphony all up and down a city street while trying to put my mind at ease, like finishing this melody. This feels like a necessity, so this could be the death of me, or maybe just a better me. Now come in with the timpanis and take a shot of Hennessy. I know I'm not there mentally, but you could be the remedy. Aspergerov syndrom je jedna z tých podkategórií autistického spektra. Ľudia s Aspergerovým syndromom obvykle rozprávajú, majú vyvinutú reč a vedia sa začleniť do spoločnosti. Čiže hlavne v tom nižšom veku nie sú až takí viditeľní oproti ostatným bežným deťom v škole napríklad. Ale ako rastú, tak sú tie ťažkosti ich čoraz zjavnejšie. Zvyknú mať problémy hlavne v tom sociálnom kontakte, že ako keby nevedeli prirodzeným spôsobom nadväzovať a udržiavať si vzťahy. Buď sa teda držia trošku bokom a sú takí samotári, alebo nadväzujú kontakty, sú spoločenskí, ale sú tak trošku ťarbavo spoločensky, že niekedy sú pre tých svojich spolužiakov ako keby obťažujúci, pretože takým trošku menej vhodným spôsobom tie vzťahy nadväzujú. It's not that I don't like people. It's just I don't like people near me.
Prišlo obdobie už akože kedy som bola pubertiačka a už som vlastne, ja som od 6. ročníka nastupovala na tanečné konzervatórium, takže ja som vlastne pokračovala základnú školu na konzervatóriu, takže som cestovala vlastne do Trnavy a z Trnavy som išla buď k mame alebo k otcovi, a k mame a k otcovi nič nebolo naplánované, čo ja som v tej dobe ani nevedela, že vlastne toto je jedna z vecí, ktorá mne robí problém, že vlastne som nevedela, kde dneska večer skončím, že nemám veci na mieste a tak, že som bola non-stop proste hlavou úplne niekde inde a bolo to akože brutálne náročné, že tá puberta bola akože extrém. Ja som si bola takmer istá, že ja tú pubertu neprežijem, že proste sa nedožijem 18. roka, lebo to bolo strašne náročné. Popri tom všetkom ešte na moje 13. narodení vlastne moja najlepšia kamoška spáchala samovraždu. Čo bol úplný prevrat môjho života, že to bol taký zlomový bod, kedy som si povedala, že to mne už nič nedáva zmysel. Hej, že proste, že ja to mám ťažké, ona to mala ťažké, už tu není, proste, že čo sa deje, že o tom to je život, vieš. Takže vlastne v podstate od toho 13. roku po ten 16. rok, to bolo úplne, že najhoršie 3 roky môjho života. Nikto to nevidel. Prešlo obdobie sebapoškodzovania, kedy som sa rezala, čo si myslím, že je taký častý prípad vlastne pri nediagnostikovaných deťoch, že sa vlastne začínajú rozvíjať aj iné problémy, iné diagnózy, lebo sa to nerieši, dieťa samé nevie. Ja som mala pocit, že som z inej planety, že proste čo sa so mnou deje, prečo ja som iná ako ostatní. Aj prišli proste prvé myšlienky na samovraždu, prišli proste také veľmi, veľmi temné časy. Z čoho ja už som samovraždu začala aj plánovať, čo už akože už ústilo akože do celkom katastrofických scenárov a vlastne v tej dobe v tých 16 som otehotnela. Prišlo opäť ďalšie stresové obdobie pre mňa, že to bolo akože, to mám roky stresu proste za sebou, že od mala až tých okol spod dnešok. Všetci to riešili, všetci chceli vedieť proste, že čo bude teraz. Môj otec ma tlačil do potratu, že pôjdeme do inej krajiny, že to budeme riešiť takto. Ja som nechcela ani počuť, ja som sa s nikým nechcela rozprávať, proste ja som nič nechcela počuť, mne sa rútil život proste úplne totálne do záhuby. Že to bolo, akože tie mesiace som veľa rozmýšľala, veľa bola sama, nechodila poriadne von a tak. A už tie posledné mesiace tehotenstva boli také, že som to prijala, že tá, deje sa to. Nedá sa, aby sa to nedialo, proste som to sama prijala, ale ja som bola stále v strese, takže ja som mala potom preeklampsiu a bola som dvakrát hospitalizovaná v nemocnici s tým, že som mala vysoký krvný tlak a takže rizikové tehotenstvo a aj vlastne potom bol vyvolávaný pôrod umelo, ale teda rodila som normálne. My sme teraz s ňou tiež boli na diagnostike autistického spektra, pretože ona chodí tiež na terapiu. Aj preto, lebo sme sa oddelili s partnerom, uvidíme, čo bude s nami. On išiel zatiaľ pracovať do zahraničia. Aj to je stresová situácia pre dieťa. A ja som nechcela, aby to malo škaredý dopad na ňu. Takže teraz sme vlastne nedávno boli. Zatiaľ diagnoza nie je uzavretá, budeme chodiť pravidelne, aby sme videli, že aký je progres. Že či vlastne ona zrkadlí moje správanie, že či proste má to jednoducho iba odo mňa, čo by bolo v poriadku, lebo so mnou žije v domácnosti, alebo je tam vlastne Aspergerov syndrom a potom sa vlastne pohneme ďalej. Ja som našla teda svoju terapeutku, kam som začala chodiť, kde po pár sedeniach mi vlastne odporúčila na diagnostiku. Ja som netušila, do čoho idem, akože vôbec. Ja som vedela o sebe, na terapii vlastne sme sa bavili aj o ADHD, lebo akože moja pamäť je
Tam sa radšej nebavme, lebo to je otraz. Ale nevedela som, že ADHD má tak veľmi blízko vlastne k autistickému spektru. A hneď som vlastne v podstate odchádzala s diagnózou Aspergerov syndrom. Hej, že proste to nebolo ani... Som myslela, že odídem, že s otáznikom, že však možno, alebo čo. Odchádzala som úplne, že... Pani Štorková, vy ste jasná. A ja, že... Dobre, ďakujem. Neviem, že či sa mám tešiť, alebo že čo mám robiť, že proste som bola taká akože zmetená z toho. Aj som sa tešila, že som si tak povedala, že vlastne tak som nie vadná. Ale že proste je tam nejaký dôvod, s ktorým som sa narodila, prečo proste mi určité veci robili problém. Ešte donedávna tu bolo veľmi malé povedomie o poruchách autistického spektra. Bežní ľudia nemali až tak predstavu o tom, čo to vlastne autizmus je a veľmi málo s tým prichádzali do kontaktu a dokonca aj medzi odborníkmi to povedomie o autizme bolo veľmi slabé, že mnohí aj odborníci tejto problematike až tak nerozumeli. Možno preto, že to bolo to veľmi zriedkavé a tým pádom až tak často s touto diagnózou neprichádzali do kontaktu. V posledných rokoch jednak deti s autizmom pribúda, ale aj sa zlepšujú tie diagnostické metódy, takže teraz už sa oveľa včasnejšie dostanú ľudia k diagnóze, ako to bolo niekedy. Ak mladý človek, dospievajúci alebo dospelý, u seba pozoruje nejaké príznaky poruchy autistického spektra, určite je fajn vyhľadať nejakého odborníka, s ktorým by sa o tom mohol poradiť. Najlepšie asi v dospelom veku sú klinickí psychológovia, ktorí buď to vedia diagnostikovať, alebo vedia, poznajú vo svojom okolí odborníkov, ktorí to dokážu diagnostikovať. I feel a little bit like I failed. I'm watching all my friends move on with their lives, and they're all moving forward, and it's like I'm stuck here. Tak som vlastne pravidelne aj do dneska chodím teda na terapiu, riešim proste veci, lebo to považujem akože za veľmi dôležité riešiť veci, lebo takisto okrem Aspergerovho syndromu, tým, že keď sa to proste nerieši, aspoň takú informáciu mám, tak sa proste vyvíjajú pod diagnózy ako depresia a iné. A u mňa depresia je proste jedna z diagnóz, ktorá je veľmi veľká, veľmi rozsiahla a je proste veľmi pravidelná. What's the bravest thing you've ever said? Help. Asking for help isn't giving up. It's refusing. Čo sa týka vlastne práce, tak ja som bola vždycky taký problematický človek, čo sa práce týka, lebo ja samu seba považujem za nezamestnateľného človeka. Proste to je, ja keby mám byť svoj zamestnávateľ, tak zošedivujem. Pamätám si jednu prácu, čo som vlastne pracovala ako brigadnička. Veľmi zlá voľba ako čašnička. To bola rozná voľba. Lebo práca s ľuďmi, ruch, pamätať si veci, nosiť veci. Nikde vec. A pracovala som tam asi 2 mesiace, mala som tam pracovať 4, po dvoch som odišla, lebo to bolo hrozné, to bolo strašné. Nedalo sa to zvládať absolútne. A hlavne non-stop som musela komunikovať s ľuďmi, veľa ruchu a tak. Ľudia z autistického spektra majú veľmi často problém nájsť a udržať si prácu, pretože je pre nich možno náročné dodržiavať všetky pravidlá a podriadiť sa možno nezmyselným povinnostiam, ktoré v každom zamestnaní sú a každý vie, že niektoré veci proste musí spraviť, aj keď ho nezaujímajú, ale ľudia z autistického spektra s tým majú oveľa väčší problém robiť veci, ktoré im vôbec nedávajú zmysel. Zatiaľ sme teda boli v tej dobe ešte u priateľovej maminy a hľadala som a popri tom som začala čosi robiť na Instagrame. Bavilo ma to, proste bolo, čo som tam zdieľala, nejaké myšlienky a tak. Trošku som vlastne začala hovoriť o tom, aj som sebe si tak veľa aj dodneska spracovávam veci na Instagrame, že je to pre mňa taká interpretácia, že aj to dám von, aj sa tým ľudia inšpirujú, čo už teraz viem. Prišla ku mne vlastne cez Instagram jedna žienka, ktorá ma vlastne oslovila ohľadom práce. A ja že wow, super, prišlo to ku mne samé, vieš, že proste... No ja som v tej dobe vlastne prechádzala na vegánstvo, riešila som rastlinnú stravu, zdravú stravu a tak. A ona ku mne prišla vlastne s konceptom zelených potravín, čo mi nachlorila Greenways.
a mňa to hneď zaujalo. Zarobila som si proste na to, aby sme mohli byť tu, aby som sa mohla sama živiť, že som neni od nikoho závislá. Som sa stala vlastne z niekoho, kto nemal ambície a nemal nejaké ciele a mala som pocit, že môj život absolútne končí. Do človeka, ktorý sa snažil zaradiť sa do systému, nešlo to, ale nepovedala som si, že okej, že tak teraz budem proste sedieť a čakať, kým mi niečo spadne z neba, proste som zatla zuby, išla som proste cez to ťažké a rozhodla som sa podnikať, zistila som, že to ide, že napriek tomu, že je to možno náročnejšie, že to možno není taká úplne, že 100% stabilita, ale že to podnikanie, že ja sám u seba netlačím do ničoho. Poruchy autistického spektra nie sú liečiteľné v zmysle toho, že by sme vedeli im dať nejaký liek a že sa ich stav zlepší, ale stále im môžeme zlepšovať kvalitu života, a to tým, že vlastne precvičujeme zručnosti, ktoré majú, čím zabraňujeme, aby sa zhoršovali. Čiže aby sa udržali čo najdlhšie tie všetky zručnosti, ktoré majú. Autizmus je výzva aj pre tých ostatných, ktorí si pripadajú normálni alebo neurotypickí. Je to taká výzva prijať to, že nemusíme byť všetci rovnakí a že tá inakosť ľudí s autizmom nás môže nesmierne obohatiť. Myslím si, že môžem za všetkých ľudí, ktorí pracujú s ľuďmi s autizmom, povedať, že keď sa snažíme naladiť na to, ako vlastne oni cítia, vnímajú, ako rozmýšľajú, tak je pre nás úplne pochopiteľné, že reagujú tak, ako reagujú, a rozumieme aj ich správaniu, a že tento spôsob myslenia je celkom fascinujúci a je pre nás neurotypických v mnohom obohacujúci. Tak by som tak prijala aj ľuďom na spektre, aby nachádzali aj medzi ostatnými ľuďmi tých, ktorí ich dokážu prijať a ktorí ich inakosť berú ako príležitosť spoznávať ľudí a spoznávať aj svet trochu iným spôsobom. Možno kráčam cestou zlou, blúdiť svetlom, blúdiť tmou. Je mi súdené. Možno hviezdám dokážem, že kométam patrí zem a že nie sú zbytočné.